Ahojte všetci, vítajte v ďalšej časti nášho popularizačného archeologického podcastu Pár praslenov. Dneska po dlhej dobe je tu opäť s nami človek, muž, legenda, doktor Michal Holeščák, človek, ktorý stojí za projektom Kumán, úspešne reprezentuje slovenskú vedu aj v zahraničí, majiteľ veľkých vedomostí a bujného mužného kníru. Vítaj medzi nami. Ďakujem za predstavenie, aj za pozvanie a vítam všetkých poslucháčov. Z týmu Pár praslenov vás dneska budem celou epizódou sprevádzať ja, ako obvykle, to znamená Dušan. Bohužiaľ chalanom do toho niečo skočilo, takže sa nemôžu zúčastniť, čo ma mrzí, lebo už sme tu dávno nemali ani Tomás Popradu, ani Mira z ďalekej a malebnej Prievidze, ale pozdravujem ich. Čo bude dnešnou témou? My sme si už, to je nejaký ten čas dozadu, keď tu bol Michal s nami naposledy, približovali také jedno etnikum, ktoré sa volá Kumáni, a dneska si porozprávame, čo to ich viere. Ale najprv, aby sme si to trošku osviežili, ja by som ťa, Michal, poprosil o taký stručný úvod, čo to tí Kumáni boli zač a odkiaľ prišli. Ale fakt stručne, lebo koho to zaujíma, doporučujem mu náš diel im venovaný. Dobre, v poriadku. Najstručnejšie, čo vieme povedať o Kumánoch, že v prvom rade nevieme presne odkiaľ a ako z akých kultúrnych etník vzýšli. Čo však o nich vieme povedať, že v podstate stali sa takým tým klasickým nomádskym predstaviteľom na eurázijskej stepi, predtým ako ju celú pokorili Mongoli. Prišli teda niekedy začiatkom 11. storočia, keď vytláčajú zo stepy pečenehov a z časti oguzov a usalašili sa v podstate na dnešnom juhu Ukrajiny, juhu Ruska, severné Pričiernomorie až niekde po Dunaj. Mali živé kontakty so svojimi susedmi, veľmi výrazne sa iniciovali na Balkáne spolu s Bulharmi proti Byzantíncom, niekedy spolu s Byzantíncami, niekedy zasa spolu s Latincami proti Byzantíncom a tak ďalej. Veľmi často sa miešali, bili aj spolu s Rusou, vtedajšou s rôznymi kniežatami, boli dosť často využívaní v tých kniežatách medzi ich vnútornými spormi, čiže jeden si zavolal Kumánov a druhý ho potom za to nenávidel, ten si zase potom zavolal Kumánov na druhý krát a tak ďalej. Bol to v podstate etnikum, ťažko povedať, že či etnikum, zrejme to bolo konglomerát rôznych etník, ktorí však nemali jedného najvyššieho šéfa, čo im vlastne nakoniec bolo asi aj tým trošku osudné, keďže tí Mongoli, ktorí toho jedného veľkého šéfa mali, ich z časti vytlačili, ale v podstate ani nie, lebo nakoniec, keďže ich aj porazili, tak Kumáni ich nakoniec aj tak prevrstvili, čo sa sociologicky týka, a tým pádom vlastne Zlatá horda, ten západná časť mongolskej ríše, sa nazývala aj Kypčatská, teda akože kumánska horda, pretože tam boli vlastne hlavným majoritným etnikom. A kumánskym jazykom sa hovorilo, proste ako bola to lingua franca celej stepy v istom bode. Takže ich vlastne premnožili. Áno, áno. Keď to nejde silou, ide to láskou. Áno. V Zaklinačovi je jeden pamätný rozhovor o tom, ako sa vyhrávajú vojny a v čom teda ľudia sú pred elfami aj trpaslíkmi. Já si tam akorát pamätám od Zoltána, každý šermíř na hovno, když nepřátel nerovno. No, vysvetľuje to Ciri, ale nemôžem tie slová použiť teda v tomto podcaste. Pravda. Ja skočím priamo k tej našej téme, čomu sa chceme venovať. V čo vlastne Kumáni verili? Povedal si, že to bola neuveriteľná zmeska
kmeňov, národností ľudí, takže počítam, že nemali ani nejak ustálenú vieru, ale bolo to vlastne aj vďaka tým kontaktom také pestré? Alebo poďme na to, jak hovoria Češi, od podlahy. Aké sú nejaké najstaršie doklady toho, v čo verili? No, v prvom rade problém je v tom, že my nemáme žiadne písomné pramene alebo žiadne popisy priamo od Kumanov, logicky. Máme všetko popisy od vonkajších strán. Sú to či už európski cestovatelia, ale najčastejšie skôr iní, a teda najčastejšie moslimskí, nie spisovatelia, písatelia, autori, ktorí s nimi susedili. Preto máme viacero pohľadov z rôznych strán, niektoré sú viac akože pokrivené, niektoré menej. Napríklad taký Nizám z Gandže mal ženu Kumánku, čiže on to tak troška ako lepšie vedel, budeme ich spomínať, niektorých týchto konkrétnych. Lepšie to vedel opísať, ako napríklad taký Plano Carpini, ktorý len bol proste Talian, ktorý len tak tade sa myhol. A tým pádom ale vieme to nejakým spôsobom poskladať. Hoci všetky tie časti skladačky sú ako, možno ani nie úplne z jedného obrazu, keďže niečo je zo západnej časti, niečo z východnej časti a tak ďalej. Dosť sa tomu ľudia zaoberali z hľadiska aj akože porovnávacej religionistiky alebo etnológie alebo kultúrnej antropológie a v rámci jazykovedy, ale do tých niektorých takých až úplne detailných vecí by som nechcel zachádzať. No našťastie máme tu archeológiu, ktorá niektoré veci dokáže potvrdiť, niektoré dokáže vyvrátiť a môžeme sa popri tých vlastne písomných správach, ktoré sú síce nejaké, ale sú dosť riedke, vieme aj povedať niečo ako konkrétne o tom. A keď sa chceme baviť konkrétne teda od podlahy, mohli by sme nazvať takú tú prevládajúcu, teraz budem hovoriť tak akože úplne vo všeobecnosti, hej, Kumáni, či sú to Kumáni niekde na Dolnom Dunaji, alebo sú to Kypčáci niekde na východ od Uralu, nebudem to nejakým spôsobom rozlišovať. Hej. Čiže môžeme nazvať, že bol to isté prvky animizmu, respektíve šamanizmu a mohli by sme to nazvať niekedy aj tengrizmom, tengriánstvom. A čo je mimochodom náboženstvo, ktoré oficiálneho predstaviteľa asi jediný som na Slovensku, ja, od sčítania občanstva. A prečo ten tengrizmus zrejme poslucháčovým bude taký troška známejší, pretože to bolo, nepovieme to náboženstvo, ale dajme tomu, že náboženstvo aj u Mongolov. A nazýva sa to tengrizmus, pretože teda nejakým najvyšším bohom alebo bohom otcom bol Tengri, Tengri, alebo proste veľké, modré, nekonečné modré nebo. Či u Kumánov to bol akože naozaj nejaký najvyšší tento, to je ťažko povedať, pretože často sa to berie, keďže tí, čo o nich písali alebo o nich rozprávali, boli buď kresťania alebo moslimovia, čiže monoteistické náboženstva, čiže oni to brali tak, že ten Tengri bol v podstate akási paralela toho kresťanského alebo moslimského alebo proste boha s veľkým B. Tak sa to aj prekladalo. Napríklad, keď máme jeden taký, volá sa to Codex Cumanicus, čo je v podstate príručka pre misionárov na Kryme, kde je aj slovníček a vysvetlivky a tam sú aj modlitby a v podstate tam ako slovo Boh je preložené ako Tengri. To vieme. Avšak jednoznačne to nebolo monoteistické náboženstvo, čo nám aj tak potvrdzujú niektoré veci, že napríklad dosť často sa tí Kumáni aj tak akože nechali sa pokrstiť napríklad, ale nebrali to na nejakú úplne ťažkú váhu. Teda môže to byť niečo ako, neviem, či aj u Vikingov to nebolo také niečo podobné, že v podstate zobrali si toho boha, ale ako jedného ďalšieho, hej, nejakého
mocného ducha, ktorého OK, dobre, tak vy nám vravíte, že ak máme písať nejakú zmluvu, nejakú alianciu, tak my si máme dať nejak sa pokrstiť, však ako OK. A pekným príkladom je teraz, bol to, tuším, že Plano Carpini, ktorý keď cestoval cez step v 53., ale ak to nebol Plano Carpini, tak to bol Rubruk. To je jedno, jeden z tých cestovateľov. Prosím ťa, len si spomenul v 53., nie 1953, že? Aha, nie, 1253. Presne. Tak ospravedlňujem sa. Proste už potom, ako Mongoli prebrali správu nad celou západnou stepou, cestoval tento pán a stretol jedného kumána, ktorý ho pozrel, že salve Dei. A ten bol taký prekvapený, že ako odkiaľ to poznáte, že toto kresťanské pozdravenie. A že ja som v Úhorsku bol a tam ma pokrstili, ale potom som odtiaľ odišiel. A tu vrátil sa proste domov do stepy. Čiže nebral to ako nejaký zlomový bod svojho života a očividne mu to ani nebránilo nejakým spôsobom sa vrátiť naspäť do toho svojho kočovníckeho prostredia. Ak nie sú ďalšie otázky, môžem ďalej pokračovať, ale myslím, že... Vieš čo, ja by som sa spýtal, je to troška odskočenie od toho tengerizmu, ale ty si spomenul aj animizmus. My tam máme nejak doložených šamanov, kumánov? Šamanov máme doložených úplne jednoznačne, nazývali sa kam. Je to obdobné slovo ako v mongolčine a je to takisto aj v tom kódexe Cumanicus. Viaceré písomné správy hovoria o, jak sa to po anglicky krásne, že soothsayers. Čo to je? Jak sa to preložíš? Jasnovidci? Alebo takí hádači z kostí? Alebo asi tak, podobné asi veci. tak. Ja viem, že to hádanie z kostí je doteraz, ako sa napríklad v Mongolsku alebo tak s ním môžu stretnúť. Neviem, nakoľko ide o tourist trap, ale... To je inak zaujímavé, to je hra, volá sa šagat, čo sa hádžu proste tie klbové kostičky zvieracie. A dokonca sa to hrá ešte aj v Bulharsku. Že to taký dosť starý zvyk, ktorý ešte niekde pretrváva. Ale v rámci tých kumánov vieme teda, že určite mali nejakých tých predstaviteľov. A tí sa nazývali šamani. Čo som hovoril o animizme, to je teda v podstate viera v akýchsi duchov prírodných, dokonca niekedy zvieracích a tak ďalej, o ktorých máme tiež isté správy. Hej, zasa sú to západniarské obzervácie, ale napríklad je jedna taká veľmi, veľmi pekná kvázi totemistická príhoda, ktorá je z ruských letopisov, keď sa, ako som spomínal, že tí kumáni sa niekedy spájali s tými Rusmi, niekedy bojovali proti nim. V tomto prípade sa Danilo spojil s tzv. Divými polovcami, čo boli očividne nejakí... Keďže existovali aj diví polovci, teda kumáni sa nazývali polovci v Rusii, museli existovať aj nejakí nediví, a tých nazývali len teda polovci. A každopádne bojovali proti Uhrom, ktorí prišli do Rusy. A jeden z veľmi významných a známych teda kumánskych náčelníkov sa volal Boniak. A tento Dávid s tým Boniakom sa chystali, a bol predvečer tej bitky na rieke Viagra, v dnešnom, teda už dnesko je to Poľsku. A vtedy ten Boniak, že vstal okolo polnoci a začal zavíjať ako vlk. A vlci mu odpovedali rovnakým hlasom, na chvíľku sa vzdialil teda od toho tábora, zavíjajúc. On sa vrátil a povedal Dávidovi, že dobre, že zistil som, že teda zajtra vyhráme. Že je to jasné, zajtra vyhráme. A vyhrali, čiže vlci neklamali. Aj keď to bolo presne
takou taktikou klasickou kočovníckou predstieraného úteku, na ktorú netuším, koľkýkrát už uhry akože sadli do tej pasce, ale teda bolo to tak. No a si chcel pokračovať v tom tengrizme, kľudne môžeš. No, to je vlastne pokračovanie toho, že teda azda nebol len ten Tengri jediný, určite tam do toho patril aj ten animizmus, a teda tomu šamanizmus, ale to sú rôzne veci, o ktorých by ako dalo sa povedať a debatovať, že konkrétny význam toho slova a volajme to šamanizmus, hej, že teda bol tam nejaký ten šaman a duchovia predkov, duchovia prírody, duchovia neviem čo všetkého. Budeme to takto laicky môcť nazývať šamanizmom. Čo je teda ďalšia vec, o ktorej vieme nejaký v rámci tých predkov a uctievania predkov, je zasa ďalší popis pohrebu jedného nejakého významného kumána, ale dokonca na Balkáne to bolo, ktorý padol v boji. A zase ďalší západňar, ktorý to videl a opisoval, ako teda zomrel ten princ, knieža, vladyka, čokoľvek, ako to nazveme u Kumánov, ja by som to nazval bej. A teda ten veľký Kumán zomrel a jeho vybrali koňa a jeho seržanta. A teda seržantovi chodili, každý jeden ďalší Kumán chodil k seržantovi, dal mu teda nejaké peniaze a takto a povedal, že toto ti dávam na druhý svet a keď tam prídem, tak mi to vrátiš. No a potom nakoniec mu dali nejaký list, čo je teda zaujímavé, že teda niekto z Kumánov niečo napísal, ale tak toto popisuje, to bol nejaký jeden rytier. Dali mu list, že tento list daj nášmu prvému chánovi, ktorý ťa za to odmení, lebo tu píšeme, že aký si ty dobrý seržant, verný a tak ďalej. No a potom ho pochovali, hej, s tým zosnulým, aj s tým koňom. Čiže aj nejaká ľudská obeta, ktorá sa až tak, neviem, nie je to veľmi časté, ale zase nemôžeme to vylúčiť, že to bolo. Niekedy sa totiž to nájde ten kurgan, kde je teda hlavný hrob a niekde pritom je nejaký vedľajší hrob. Ale nikto netuší, že či to je z doby bronzovej, či to je niečo neskoršie, alebo čo to je. Teoreticky to môže byť aj ten zabitý. Poviem to tak, že je jedna mohyla tu v Bulharsku, kde je pochovaný bojovník. Je to zhruba toto obdobie tiež. Potom je tam žena a potom je tam nejaký dotyčný, len tak bachnutý na brucho blízko nôh tej ženy. Teda môže to byť ťažko povedať, nedá sa to samozrejme takto povedať, že to je ľudská obeta, ale sú také kadejaké čudesné pohreby aj u tých Kumánov. Čo ale vieme, že vo veľkej úcte ešte v rámci toho animizmu chovali psa. A sú také krásne dve príhody o psoch, teda ako mali okrem toho, že sa dosť často vyskytujú aj akože kinonymá, alebo ako by sa to povedalo, že podľa psov nazvaný it. It bolo po turkicky, alebo aj po kumánsky. It je pes, čiže rôzny it, ogli, it a tak ďalej. Tak máme zasa dva, tiež z Balkánu, ale aj z Uhorska. Že keď vlastne kumáni, ktorí ako svadbu, mal teda Bela IV. Oženil svojho syna, však s kumánskou princeznou a na tej svadbe oni jej prisahali vernosť a to tak, že zobrali psa, rozsekali ho šablami a povedali, že teda kto poruší našu prísahu, ten bude rozsekaný šablami, tak ako tento pes. A takisto to bolo aj tam na tom Balkáne, tam to zase bolo spojenectvo s latincami proti Byzantíncom. A ešte také ďalšie veľmi zaujímavé pri tomto je, že okrem toho rozsekania psa ešte sa utvrdzovali tie nejaké... Ja inak teraz strašne málo hovorím po slovensky, niekedy normálne mám problém aj nachádzať slovíčko, ospravedlňujem sa.
A hovorím teda po slovensky so synom, čiže o obetách a tak sa moc nerozprávame. A že taký ten Blood Brothers, pokrvní bratia, ako to poznáme aj z Vinetua, tiež mali taký zvyk a buď si teda narezali priamo prst a cucli si z toho jeden z druhého, alebo teda si niekoľko kvapiek dali do nejaké misky, zmiešali to buď s vínom alebo s mliekom a to si potom pili. Obdobné mali inak aj Mongoli, nazývali to, že Anda, ten pokrvný brat bol Anda. U Kumanov nevieme presne, ako sa to volalo, ale mali aj tento zvyk. Takto si spraviť pokrvné bratstvo. Prosím ťa, tu boli spomenuté rôzne aliancie aj v rámci či už kniežatná Rusie alebo volínsko-halických pomerov. Vieme, že v tom období ešte v oblasti toho dnešného Ruska a Ukrajiny a takto, že by prijali pravoslavie? Nie. Nejaké jednoznačné. Niektoré, sú nejaké správy proste rôznych mníchov, že ja som teda konvertoval toľko a toľko, ale vieme, hej, že teda, keď poviem, že som konvertoval 5000 pohanov niekde na stepi, dokáže nie. Ale takéto významné nie sú. Vieme, že teda jedna časť to bolo, je taký jeden veľmi pekný príbeh, ktorý tu sa hodí povedať, neviem, či som ho rozprával už pre tých predošlých, že ako sa teda asimilovali a deasimilovali niekedy tí Kumáni. A je to práve v tej Halicko-Volínskej kronike na začiatku, keď rozprávajú o chánovi Šaruchanovi, a teda jeho dvoch synoch. A teda chán Šaruchan bol jeden významný kumánsky veliteľ a vojvodca, ktorý inak hovorí sa, že Šarkhan, že to má niečo s drakom, tak zase niečo také ako keby šamanicko-totemistické, pretože had a drak sa tam vyskytuje niekde v tom podvedomí, takisto aj Tugor Khan, čo bol ďalší z významných kumánskych náčelníkov, bejov, ktorý v podstate prešiel až do ľudovej slovesnosti a do ruských bylín, ako Tugarin Zmejovič, čiže syn zmeja, syn hada alebo draka. A takisto jeden veľmi krásny nález, ktorý som nemal v rukách, teda ale našiel sa niekde na Devinskej Kobyle a je to úplne unikátny strmeň, kde sú dva také, je zdobený, je to teda kumánsky typ strmenia, alebo z toho obdobia, a je to zdobený takými dvoma keby hadími hlavami. Takže vyzerá to ako had a vyzerá to ako keby troška ako ten Ouroboros, teda symbol. Len sú to dve, ktoré to držia. Je to veľmi zaujímavá vec, ktorá nemá nikde analogie, takže ťažko o tom niečo bližšie povedať. No a teda Šaruchan, keď umrel, tak jeden z jeho synov odišiel do Gruzínska, kde sa dal do služby gruzínskému kráľovi, a druhý zo synov ostal teda na Volge, na Done, veľmi chudobný. No a teda keď Vladimír Monomach, ktorý teda bol ten, čo robil tým Kumánom tedy najviac zle, umrel, tak ten syn, jeden, ktorý zostal na Done, poslal svojho akéhosi barda, keď vieme, že bard bolo u írskych, ale svojho speváka alebo hudobníka, čo zrejme je taký ten archetyp toho zachovávateľa tej pamäti, čiže niečo ako, tiež ako, zachovávateľa pamäti, orálnej tradície, a teda vyslal ho do toho Gruzínska povedať tomu jeho bratovi, že nech sa vráti. Tak prišiel tam a najprv mu teda zahral, zaspieval kumánske piesne a ten brat, že nie, že on sa tam má dobre a tak ďalej, aj so svojimi bojovníkmi. A potom ten spevák
Bart Or, alebo Oreu, vyťahol z svitku paliny, čo je stepnej paliny, čo je veľmi aromatická bylina, ktorá rastie na stepiach, a dal mu tu privoňať a vtedy sa ten brat teda rozplakal a povedal, že máš pravdu, lepšie kosti zložiť v domovine, ako proste byť slávny niekde v cudzine. A teda sa vrátil. Je to samozrejme lyrický príbeh, hej, teda nemôžeme povedať, že takto sa to teda stalo, ale pekne to ako aj ukazuje, že hoci, lebo o nich sa potom aj, oni sú známi, tá časť tých Kumánov, ktorá odišla do Górska niekedy v tom období, a tam mnoho z nich aj zostalo samozrejme a mnoho z nich bolo aj kristianizovaných následne. Ale teda, že časť sa vrátila, tým pádom možno aj takí tí kristianizovaní sa vrátili zase naspäť k tým svojim rodným koreňom. Čo by som ešte chcel, ešte jeden príbeh, lebo teraz ja by som to vysvetlil, keď robím reenactment, ten kumánsky, tak ja som nikdy som nebol nejaký obrovský bojovník ani nič podobné, tak ja som ten, čo rozpráva tie príbehy. Podobne ako ten Oreu. Čiže ďalší z krásnych príbehov, ktorý vidíme aj v archeológii troška, aj s nadsázkou hovorím, je jeden z tých prvotných počiatkov o tých Kipčakoch. Teda Kumáni sa na východe nazývali Kipčakmi, teda v islamskej spisbe sa nazývajú Kipčakmi. Či to bolo úplne to isté, alebo tam boli nejaké rozdiely, to nebudeme teraz rozdebatovávať. Ale je to v príbehu o Oguzovi, teda veľkom Oguzovi, Turkovi, ktorý keď išiel a bojoval s kmeňom Idbarak, čiže psohlavcov. No a bitku prehral, ale našiel v dutom strome, v dutine stromu, tehotnú ženu. A povedal, že teda ako tá mu porozprávala, že stratila svojho muža, a on povedal, že dobre, že takto to dieťa, ktoré sa narodilo v tom bútľavom strome, že ten nemá otca, tak ja mu budem otcom. A teda nazvali ho Kipčak, čo znamená dutý strom. A čo je zaujímavé, dosť často sa stáva, že Kumáni alebo Kipčaci sú pochovaní v rakve, ktorá je vydlabaná z jedného kusu stromu. Je to dosť častý prvok, ktorý sa tam nachádza. Je to jeden aj z takých trošku datovacích prvkov. Takže na to som trošku skočil, ale sú to všetky príbehy, lebo vieme o nich iba príbehy. Od nich samých nevieme absolútne nič. Poďme trochu zablúdiť k archeologickým nálezom, ktoré ty si tu už začal spomínať, aby som sa možno vrátil tým psom. Máme ich doložených či už v nejakých rituálnych pozíciách alebo pri pohreboch? Veľmi máličko, žiaľ. Je to... Žiaľ Bohu, píše sa, že áno, tam sú, alebo niekde sú, ale nemôžem sa dostať priamo k dokumentácii. V niektorých starších prácach sa tým ľudia zaoberajú. Čiže ja osobne som nevidel nálezovú dokumentáciu z nejakej mohyly, kde by bol aj ten pes. Sú v istých pozíciách určite, ale to nedokážeme povedať, že teda, či to bolo to, že teda niekto pochoval svojho akože domáceho maznačika, lebo tak ten pes bol strašne dôležitý pre toho pastiera, tak psi boli veľmi dôležité, čiže či ho niekto pochoval, ako pochoval svojho psa, alebo to bolo niečo rituálnejšie ešte s nejakou nadstavbou, tak to žiaľ nevieme povedať. Kone áno, kone sa pochovávali, to je samozrejmosť, to býva väčšina tých známych pohrebov je spolu s koňom, alebo teda s kožou, spolu s kostiami, čiže parciálne pochovávanie koňa. Ale takto úplne, že pes, ako sú zmienky, niektorí archeológovia vravia, že áno, že tam bol pochovaný aj pes, no žiaľ nedokázal som ich zatiaľ potvrdiť, že by som to reálne. Keď sme u tých zvieratiek čisto zo zvedavosti,
čo sa tam nachádza za typy psov? Je to niečo chrtoidné, alebo to nevieme povedať? Vieš čo, takto z hlavy ti úplne neviem povedať. Je jedna archeozoologička maďarská, Kira Ľubľanovič, ktorá má vynikajúcu, proste obrovskú knihu o archeozoológii Kumánov. Hoci tam ide trošku do neskoršieho obdobia tej malého Kumánska, veľkého Kumánska v Maďarsku. Ja pracuje aj s takými teda 14, 15, 16 storočie, ale aj tak tam má krásne proste analyzované všetky veci a bolo to, ja neviem, asi predpokladám, že to boli skôr také niečo štýlu ako bratislavský bajvaj, Bajkalská Vajnorská, niečo na ten štýl. Takže, neviem, ako, keď to niekoho veľmi zaujíma do hĺbky, tak odporúčam, volá sa Kira Ľubľanovič. Dá sa to pekne aj na Akadémii Edu nájsť. Když si tu spomenul tých koní pochovaných, tam sa jedná o nejaké pohreby ľudí, ktorých môžeme oznať za bojovníkov, alebo sa tam objavia aj nejaké také zvláštnosti, ako ja neviem, deti a podobne? Aj deti, aj ženy. Aj deti, aj ženy, aj bojovníci. Zrejme, kto mal na koňa, tak a teda, akože u kočovníkov asi každý mal na koňa, to, kto nemal na koňa, tak ten neprežil. Ale sú pohreby aj bez koní. Pri nich je to veľmi ťažké teda určiť, čo to presne bolo. Ale všetky vrstvy spoločnosti mali spolu so sebou aj koňa. Muž, žena, dieťa. A čo je zaujímavé, keď sa pýtaš na kone, ale to som možno už aj spomínal predtým, tak oni to boli také tie trošku menšie stepné koníky, ale nachádzajú sa niekde aj akože arabské plemena. A práve v Maďarsku, v Čengele, to bol arabský žrebec pochovaný spolu s kumánskym bejom, hej, proste ten mal všetko, čo má Kumán mať, aj keď bol už v Uhorsku a už aspoň pro forma pokrstený. A ten mal arabského koňa a čo je zaujímavé, že ale našli, že že ten Arab mal nejaký defekt na chrbtici. Že v podstate určite to nebol bojový koň. Že možno ako na parádu OK, hej, že aha, ja mám Arabáša, ale svinia arabská kúše, ale nebol to bojový kôň, ktorého používal na boj. Takže ako keby, že sa niekto nechá pochovať so svojím novým Maserati. Áno, ale ak to mal také Maserati, ktoré si v podstate len sobotu vytiahol pred garáž, aby ho umyl a aby susedia závideli. Okrem tých pohrebov my máme ešte nejaké archeologické doklady viery, či už sa bavíme o nejakých, ja neviem, miestach, ktoré pre nich mali nejaký význam, nazvime to v úvodzovkách, z veľkých úvodzovkách, svetostánky, alebo niečo, čo nosili vo forme amuletu. No, dostávame sa k tej jednej téme, ktorá je najbližšie spätá s Kumánmi, a to sú tzv. Kamenné baby. A niektorí ľudia ich možno poznajú. Napríklad, keď som bol v Berlíne v Neues Novom múzeu, tak tam majú 4 krásne tieto baby vo výstave. A čo to bolo? Lebo inak tie úvodzovky od toho svetostánku alebo svätyne môžeme dať preč. Je to jednoznačne svätyňa. Sú to jednoznačne svätyne. A v podstate ide o kamenné sochy. Niektoré sú viac štilizované, niektoré sú do veľmi veľkých detailov prepracované. Vidíme na nich ako mužov, tak aj ženy. Všetky, čo majú spoločné, všetky držia na bruchu akýsi pohár alebo čašu. A ženy majú, presne vieme, aké mali účesy, aké mali pokrývky hlavy, sú tam detaily odevov, muži majú zbrane povešané, ako vyrité povešané zbrane, na opasku zavesené, ženy tam majú zrkadielka, pinzetky, kadečo. A pôvodne sa myslelo, aj teda ten Plano Carpini, ten misionár, ktorý išiel, tak tvrdil, že to vlastne dávali nad tú mohylu.
že na tú mohylu dali sochu kamennú toho zosnulého. Čo však nie je pravda, tieto sochy boli v samostatných svätyniach. Zistilo sa, že neboli len kamenné, boli aj drevené. Samozrejme, tie kamenné sa nám zachovali, pretože sa zachovali niektoré stojace až do 17. 18. storočia, kde tie také ruské cestopisy, ale proste popisy map, že teda potom je to toľko a toľko vierst a tam stojí kamenná baba, od ktorej je zase toľko a toľko vierst taká stanica. Čiže sa dokázalo podľa nich orientovať. A je to zrejme nejaké výrazivo kultu predkov, jednoznačne. A niektoré sa našli dokonca až v takých ako keby kamenných ohradách, alebo teda aspoň bolo kamenné vydláždenie. Niekedy boli samostatne, niekedy boli vo dvojiciach a niekedy, teda počas 14. storočia zrejme, sa niektoré rituálne pochovávali. Tam, kde stáli, len boli pochované. Niektoré boli zničené. Tvrdilo sa, že to je prestupom na islám, ale nie je to také isté, že by to bolo nejaké ničenie idolov. Lebo boli normálne pietne, ako keby zbavené funkcie a uložené do samostatného hrobu. A ako taká svätyňa vyzerala, v podstate stála tam jedna alebo dve sochy, bolo to buď ohradené alebo nie, a často predtým bola vykopaná akási obetná jama. To máme z archeológie, máme to aj z písomných prameňov, práve ten Nizami z Gandže, ktorý mal tú ženu Kumánku, ktorého som spomínal. Gandža je v dnešnom Azerbajdžane, čiže bol aj dosť blízko. Bol to poet, takže písal básne, ale v básni píše, ako pred týmto idolom, pred touto sochou, každý Kumán, ktorý ide okolo, sa pokloní a nechá tam buď šíp, alebo tam nechá ovcu, alebo nejakú inú obetu. To sa napríklad vykopalo aj na ukrajinskej Kamenke. Krásna situácia, kde je takýto kurgan, je tam socha, je tam teda tá baba, pred ňou jama a v jame krásny depot roty šípov, zopár, kopia tam je, nejaké strmene sú tam veľmi pekné a taká nejaká platnička s 3 hlavami medveďov, čo je veľmi milé, lebo potom zase následne od toho sa odvíjajú aj také teórie, že ako to je nejaké ovplyvnenie zo západnej Sibíry, vlastne z toho lesného pásma, viac ako z toho stepného pásma. Napríklad najzápadnejšie sa takáto svätyňa našla, a to bude v mojom budúcom bádaní sa tomu idem do detailu zamerať, v Bulharsku, nedaleko od Plisky, kde na jednej teda mohyle niekedy stáli, to už bolo vykopané, na nešťastie boli vykopané v nejakých 30. rokoch, 2 sochy, muž a žena. Vlastne teraz sú v múzeu, nikto sa ďalej tým nezaoberal, že ako tá svätyňa tam, kde práve je. Skúsime to nájsť. Ale čo bolo vlastne tou príčinou toho stávania? Veľmi často sa to tvrdilo, že to je niečo podobné, ako som už spomínal, že teda je to na hrobe. Vieme, že má to istých predchodcov v nejakom slova zmysle v sochách zvaných balbal, čo je v starých turkických aj spisoch, to je, že proste keď nejaký bojovník zomrel, tak mu vytesali toľko tých sôch, ktoré znázorňovali, koľko nepriateľov za jeho života zabil. No, ale teda keďže tuto sú aj ženy a je to všetko také, takže to asi nebudú nepriatelia, ktorých zabil. A je to trošku iné, hoci asi to bude mať nejaký prvopočiatnú ideu, či to nejde až niekde do tých jelených kameňov známych v Mongolsku, to ťažko povedať, ale je tam istý súvis. V každom páde dá sa to chápať ako istá nielen voči úcte predkov, ale akési aj kozmogonické vyjadrenie osy sveta, čiže vlastne každá tá socha ako
tak ako aj bola na tom kurgane, na tej obete, tak by mala spájať ako ten šamanský strom nebesa s pozemným a s podsvetím. Ty si spomenul jelenie kamene, čo sú veľmi zvláštne pamiatky a veľmi pozoruhodné pamiatky práve v Mongolsku. Myslím, že koniec doby bronzovej, začiatok doby železnej, väčšina z nich, kde sú teda pomenované podľa tých zobrazení jeleňov, ale taktiež sú tam či už naznačené tváre a ľudské údy, alebo priamo aj zobrazené. Myslíš si, že je to nejaká pretrvávajúca tradícia medzi nomádmi práve, alebo to vznikalo rôzne v tom nomádskom svete? Ono väčšina týchto vecí v tom nomádskom svete proste pretrváva. Tam kopec vecí sa dá s nejakými si nitkami až ku skýtom proste do pazieriku a tak ďalej. Čiže nejakým spôsobom niečo pretrváva. Aby sme dokázali presne povedať, že čo a ako, tak to si netrúfnem, ani si nemyslím, že niekto si hoci kedy trúfne. Ale sú tam isté také akési paralely a tak ako sa niekto hovorí, že proste všetci tí kočovníci, že to je proste jedna banda, všetko to je proste to isté, ale len sa obmieniajú názvy, ktorým ich nazývame, ale je to v podstate totožné. Tak ako niekde tam z toho hádam azda nejaké pojitka sú. My sme tu prebrali tengrizmus, prebrali sme animizmy, ale sú v archeologickom materiáli nejak prítomné aj tie monoteistické viery, či už sa jedná o islám alebo o kresťanstvo? No, v prvom rade moslimské pohreby potom sa nachádzajú aj lebo vlastne vo 14. storočí Zlatá horda hromadne prešla na islám. Čiže moslimské pohreby sa tam nachádzajú vtrúsené medzi tými kvázi pohanskými. V Uhorsku je to zase naopak, že tam sa isté pohanské prvky pretrvávajú stále aj v tom kresťanskom prostredí. Napríklad na lokalite Perkáta, a to je už také dosť, že 14. storočie, nechcem povedať, že či už to nejde až ku 15. storočiu, ale ten konkrétne hrob. A je to proste cintorín pri kostole, všetko v porádku. A je to napríklad žena, ktorá má v takej taštici, niekde pri opasku, že nie na krku, ale proste náhrdelník z perál a nejaké sú tam buď vlčie alebo diviačie zuby. A tak, že vyslovene nie je niečo, čo teda sa dáva dobrej kresťanke do hrobu všakže. Ďalšia otázka. Zabrúsili sme do Uhorska. Jak to mali kumáni v Uhorsku so svojou vierou? Ako na to reagovalo domáce obyvateľstvo? Bolo zdesené v pravom kresťanskom duchu, alebo to viac menej prekúsli? No v prvom rade, pri prvom príchode, keďže kumáni do Uhorska prišli na 2 razy a pri tom prvom príchode to bol pravý kresťanský duch vidlami, fakľami a sekerami, kde v podstate, o tom sme sa už rozprávali, ale kde de facto vyvraždili dav, vyvraždil celú elitu vedajšiu kumánsku. A na čo teda zvyšok Kumánov rabujúc za plieniac odtiahol do Bulharska, kde sa následne po mongolskom vpáde, odkiaľ sa následne po mongolskom vpáde časť z nich vrátila. A boli dosť časté spory, najmä čo sa týka územia, ale tým, že v podstate Belo IV. Si uvedomil, že teda tých Kumánov nemôže len tak capnúť v jednej hromade na jedno miesto, tak ich porozprckal po krajine, viac či menej. Napríklad máme taký v podstate na Slovensku mali časť z mýta v Ňarhide a na základe dekrétu vieme, že oni ho prišli, pretože robili veľmi zlé veci proste kresťanom, tak im to kráľ tú časť mýta aj tú dedinu im odobral. Teda aj tam boli nejaké strety, ale dokázali si vydobiť
našťastie si dokázali vydobiť priamo od kráľa akúsi nezávislosť v rámci súdnictva. Hej, že vlastne v prvopočiatku mohli byť súdení buď len sami sebou, alebo teda ich sudcom kumánskym, čo bol tradične palatín, ak nebolo určené inak. Tým pádom tieto nezhody sa riešili vlastne vo vnútri. A čo sa týka toho kresťanstva a pokresťančovania, tam to sme hovorili predtým, že ako prišiel pápežský legát a Ladislav IV. A celá tá patália okolo toho, že teda neboli to takí dobrí kresťania, ako sa od nich asi očakávalo, keď prijali krst. A teda robili asi nielen to, že by proste rabovali nejaké opáctva a podobné záležitosti, ale zrejme teda nepokračovali, nežili priamo pod krížom. Ale o tom bola veľká časť jednej našej debaty, ako to v tom Uhorsku teda veľmi dlho, a teda ak povieme, že až v podstate až v 14. storočí reálne zakončil ten proces ich kristianizácie. A kristianizácia v mysle ako echt, alebo taká light verzia? Ťažko povedať, ale akože asi už podľa toho právneho statusu to už tak bolo. Ono to už bolo niekoľko dosť generácií, čo to žili, takže už ako mali tú vzdialenosť od toho domáceho prostredia celku veľkú, a už teda ako asi tí mladí predstavitelia tej generácie už si asi uvedomili, že teda už inak to nepôjde. Takže takéto detko príde k tomu, za mojich časov mladých sme k Tengerimu chodili a mladí, a teraz je cool chodiť do kostola. Však dobre, detko, však áno, však Tengri je fajn, ale vieš, ak chceme tuto, aby ja som mohol obchodovať tuto s tými kravami, aby som ich mohol zaviesť na jarmok, tak sa musím prežehnať, vieš. Takže. Za mňa sme vyčerpali tému, alebo témy, otázky, ktoré som si nachystal. Dúfam, že sme vyčerpali tému a nie poslucháča. A ja si myslím, že k téme by sa dalo veľmi odborne pokračovať s hafom toponým a rôznych nálezov, ale máme za chvíľku hodinku za nami, možno sa ťa spýtam, lebo som si všimol u nás v komentároch taký dotaz, ak si to dobre pamätám, na tie rôzne usídlenia Kumánov po Slovensku a názvy ako ja neviem, Plavecký štvrtok, Plavecký tamten, že či sa dá predpokladať, že v týchto obciach boli Kumáni práve. Je dosť ťažké to úplne jednoznačne povedať pri všetkých. Je k tomu veľmi dobrá štúdia Miloša Mareka z Trnavskej univerzity, ktorý má takú knižku, že cudzie etnika na stredovekom Slovensku. Tamto všetky tieto topony má rozoberať, čiže do detailov, keď si to niekto chce naštudovať, tam to je veľmi dobré. Z môjho pohľadu, čo ja poviem, tak môžem sa vyjadriť k Plaveckému hradu, ktorý teda ako sa pripisuje, že to môže byť, že Plavci, Polovci, čiže Kumáni, ako boli nazývaní Rusmi. Ja by som to nemohol vylúčiť, poneváč tam sa našiel jeden taký strmeň, ktorý môžeme pokladať za taký typický typ strmeňa, ktorý používali aj Kumáni, alebo ktorí doniesli Kumáni. Hej, akože tak dobre, už tam na tom hrade ho mohol mať kto a samozrejme, že sa to používalo, ale vravím, že je tam istá spojitosť, že jedna z mála nálezov takýchto typov strmeňov na Slovensku je aj práve spod Plaveckého hradu. A ešte by som chcel dodať, a tak si trošku samožersky prihriať polievku, že ak by niekoho zaujímalo vidieť, ako taká tá svetiňa kumánska teoreticky mohla vyzerať, tak som spravil také krátke videjko s 3D rekonštrukciou. Je to na YouTube. Je to taká začiatočnícka 3D rekonštrukcia, ale no, je to, že ako to asi vyzeralo, to tam je.
Je to pod stránkou Projekt Kumán? Dá sa to tam nájsť, áno. Alebo teda YouTube kanál, že Tolun Bay, kde teda púšťal som kedysi. Mišo má na Facebooku Projekt Kumán, na YouTube myslím Torun Bay. Tolun Bay. A pardon, ospravedlňujem sa. Dúfam, že ma tvoj bujník nezbije. Nie, ale keď to niekto bude googliť, aby... Hej, jasné. Rozhodne sa oplatí navštíviť, rozhodne sa oplatí sledovať. Za mňa je to asi jediná takto stránka venovaná práve Kumánom. Neviem o ničom ďalšom. A to som šmejdel aj na Telegrame. Alebo na VKčku. Sú maďarské stránky, alebo teda skupiny facebookové, čo sa tomu zaoberajú, sú potom aj také panturkistické stránky, no tak asi najlepšie, no tu som Projekt Kumán sledovať. Je to najlepšie. Robí to priamo človek, čo sa Kumánom venuje a sami ste si mohli vypočuť, že toho veľa vie. Dobre, Michal, ja ti chcem veľmi pekne poďakovať, že si našiel čas a zúčastnil si sa nahrávania. Bolo nám veľkou cťou. Ja tiež ďakujem, nebolo tiež veľkou cťou. Ďakujem všetkým, čo to vydržali počúvať do konca. A ešte som chcel poznamenať, že teda sa musím poďakovať, že ste tu mali pred istým časom Tereziu Hejzlarovú, ktorá rozprávala o tom šamanizme ako takom. A teda ja som od nej dosť veľa vecí, ktoré keď som niekedy nerozumel, alebo keď som potreboval nejakú knižku alebo článček, tak som od nej zase ťahal. Takže aby to bolo jasné, že teda, alebo ona tuším tvrdila, že v celou archeológia až tak nie často dokáže pomôcť, ale zasa tá etnografia tej archeológii dokáže pomôcť dosť často. Ďakujem všetkým vám, že ste to dopočúvali až sem. Ak sa vám náš podcast páčil, tak dajte like, vypočujte a rozhodne zajdite na Projekt Kumán. Stojí to za to, dajte tomu like a podporte. Takže vám moc ďakujem. Majte sa.